Ekonomické, energetické a ekologické charakteristiky v porovnaní s ostatnými dopravnými odbormi hovoria jednoznačne v prospech železnice. Nároky na železničnú dopravu v preprave osôb a nákladov stále stúpajú a budú stúpať. Unáčiť. Rastúcim nárokom musí zodpovedať aj rastúca technická úroveň železnice. Zdrojom technického pokroku je výskum a vývoj, ktorých výsledky sa neodkladne realizujú v praxi. Ako každý, aj železničný výskum využíva nielen teoretické práce, ale aj praktické experimenty na najrôznejších skúšobných pracoviskách. Charakter železničnej prevádzky vyžaduje, aby sa kolejové vozidlá i ďalšie železničné zariadenia skúšali za jazdy. Pretože skúšobné jazdy nesmú narušiť pravidelnú dopravu, začali vznikať osobitné skúšobné trate. Najdokonalejšie z nich sú tzv. Skúšobné okruhy, tvorené železničnou traťou uzavretého geometrického tvaru. Takou výnimočnou experimentálnou základňou pre skúšky železničných kolejových vozidiel je Československý železničný skúšobný okruh Výskumného ústavu železničného. Je to prvé zariadenie tohto druhu na svete s najpoužívanejším rozchodom 1435 mm. Železničný skúšobný okruh tvoria predovšetkým dve skúšobné trate. Dlhšia z nich, veľký skúšobný okruh, meria 13 276,6 metra. Kratšia, malý skúšobný okruh, meria 3951 metrov. Celé zariadenie je postavené pri hlavnom železničnom ťahu pri obci Cerhenice. Dopravne spája železničný skúšobný okruh s hlavnou traťou vlečka v železničnej stanici Velím. Veľký i malý skúšobný okruh sú navzájom spojené. K tomu pochopiteľne patria aj nevyhnutné zariadenia pre zabezpečenie skúšok. Okrem toho je k dispozícii mobilné technické vybavenie meracími vozňami. Napríklad merací vozeň pre brzdové skúšky. Dynamometrický merací vozeň. Vozeň pre dynamické merania a registráciu mechanických veličín. Merací vozeň elektrickej trakcie pre obidve prúdové sústavy a podobne. Nechýba ani niekoľko rôznych typov hnacích vozidiel. Železničný skúšobný okruh slúži najrôznejším skúškam hnacích a ťahaných kolejových vozidiel i ďalších druhov železničnej techniky, nielen pre domácich, ale aj pre zahraničných odberateľov. Od začatia prevádzky v roku 1963 ho využila Organizácia železničných správ socialistických krajín OSŽD, Medzinárodná únia železničná UIC a jej úrad ORE. V rámci všestrannej spolupráce využívajú okruh sovietské, poľské, nemecké, maďarské a bulharské železnice.
z ostatních například francouzské železnice SNCF, jihoslávské, švédské, britské a veľa dalších železnic. Okrem toho využíva služby skúšobného okruhu rad našich i zahraničných priemyslových podnikov, vyrábajúcich zariadenia železničnej techniky. Na veľkom skúšobnom okruhu prebiehajú napríklad skúšky trakčné, chodové, spotrebné, hlukové, brzdové, a to tak skúšky kolejových vozidiel ako celku, ako aj ich jednotlivých zariadení. Chodové skúšky sú skúškami podvozkových častí kolejových vozidiel a všeobecnej spolupráce vozidla s kolejou. Výskum prevencie proti vykoľajeniu, o vplyv kmitov na jednotlivé zariadenia a časti vozidiel, o vplyv kmitov na človeka a podobne. Trakčné skúšky slúžia na overenie trakčných vlastností hnacích vozidiel. Napríklad ťažnej sily v závislosti na rýchlosti. Trakčné skúšky môžeme spojiť so skúškami spotreby paliva alebo elektrickej energie. Sledujú v činnosti brzdovú výstroj kolejových vozidiel. Problematiku brzdiaceho účinku vozidiel i vlakov, vrátane súčinnosti rôznych druhov brzdového zariadenia. Hnacích vozidiel overujú základné trakčné parametre a charakteristiky, systémy regulácie i náväznosti na pevné trakčné zariadenia. Skúmať energetické charakteristiky, napríklad účinnosť jednotlivých zariadení a podobne. A mohli by sme vymenovať ešte rad ďalších skúšok, ktoré robia domáci i zahraniční odberatelia v spolupráci s Výskumným ústavom železničným na Veľkom okruhu. Malý skúšobný okruh slúži predovšetkým na dlhodobé skúšky životnosti konštrukčných častí železničného zvršku.
státu různé druhy francouzských kolejnic, netradičné železničné zvršky z Velké Británie, Holandska, Německé spolkové republiky a podobně. Že tu prebiehajú aj skúšky železničných kolejových vozidiel, je samozrejmé. Železničný skúšobný okruh Výskumného ústavu železničného prispieva k výraznému urýchleniu výskumnej a vývojovej práce i k jej novej kvalite. Prispieva k modernizácii železničnej prevádzky. Je miestom, kde sa schádzajú železniční odborníci nielen z Československa, ale aj z mnohých krajín Európy a sveta. Odborníci zo všetkých svetadielov. Jeho významu zodpovedá aj koncepcia jeho ďalšieho rozvoja, vrátanie novej modernej výstavby.